No. A teraz ja. Riadky. Dobre. Riadky a či sa to nosí. Len... Nosí. Rád by som sa opýtal ešte na riadky. Ten jeden cez druhý ako riadok však? Áno, úzol, špagát, riadok, všetko no, jeden. A ešte jednu... Takže riadok nie, ale môžeš ešte jednu. Či sa to dá nosiť? Dá sa nosiť, určite dá. Sa dá aj oblečenie vyrobiť to. A máte aj nejakú dodávku? Bielu, najlepšie. Nechajme takéto veci. V prípade, že sa to dá nosiť, naozaj sa z toho dajú vyrábať odevy? Samozrejme. Ale tie uzličky potom musia byť úplne jeden na druhom. Nie je to už potom pletenie? Je to stále makrame? Stále sú to uzliky. A vy vyrábate makrame skôr ozdobné alebo užitkové? Skôr také dekoračné, alebo teda nejaké doplnky ako tašky, opasky a dekoračné predmety. My tu samozrejme nebudeme o makrame len rozprávať, lebo môže sa stať, že nie všetci vedia, čo to makrame je, tak je dobré to aj vidieť. Takže uzlikovanie prinesieme, inými slovami, alebo ako uvidíte. To nazvať, no. Toto všetko je makrame. Toto všetko je makrame, a všetko áno. Vyrábate vy. Áno, so sestrou. Vaše nápady? Väčšinou áno, a tak inšpirujeme sa, kde vidíme, čo vidíme, a všetko sa nám to v hlave potom stretne, všetky nápady. Niekedy chceme robiť nejaké užitkové veci, ale začalo to tak aj pre deti, teda tie stany majú radi poličky do izbičky a podobne. A dámy takéto opasky? Ale áno, aj opasky, doplnky, náušničky sa dajú robiť. Už? Aktívne takto iba posledný rok. Vážne? A to už ste ako naozaj, že na to, že to robíte? Tak mala som s tým už kontakt, niečo som si domov vyrábala a tak, ale potom sme si povedali, že ideme vo veľkom do toho, lebo nás to veľmi baví. A ľudia to chcú? Mm-hmm. Kupujú si to preto, lebo je to skôr pekné, alebo chcú mať takéto veci k šatám? To je pekné tiež. To mi je jasné, ale zároveň je to aj praktické, že ano, iglu so sebou nosiť len tak žena nebude do roboty. A ale... myslím si, že tým, že je to veľmi efektné a pekné, tak si to kupujú a máme aj nejaké svoje veci, ale potom robíme aj na mieru podľa toho, čo si zákazníci želajú.